Snaží sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá. Stávam sa za názorom tak, jak sa má. V biomechanickom modeli, ktorý funguje v západných krajinách, je akoby hnací motor mimo človeka. Poviem príklad, mladý človek nevie popísať, čo by chcel robiť, a na druhej strane vie popísať, čo by chcel mať, čo by chcel vlastniť. A človek nemá príležitosť, nemá kedy sa akoby uvoľniť, nejak porozmýšľať nad tým, čo robí, kde je, pretože stále sa mu kopí práca, stále sa mu kopia úlohy a možno ani nevie, či ide správnym smerom, pretože má toľko toho, čo má spraviť. A preto vidím význam v tom, aby človek postal, uvedomil si, kde sa nachádza, zhodnotil svoje ciele, snažil sa ich sformulovať hlavne a išiel za nimi. By sme sa mali pozrieť na samých seba, na vzťahy, v ktorých žijeme, či už rodinné, priateľské, pracovné vzťahy, a pozastaviť sa teda nad vzťahmi samých so sebou. A hlavne by ľudia mali byť citliví na zmeny, ktoré sa okolo nich dejú, ktorým prechádzajú dennodenným životom a ktoré ich posielajú vpred. Môže to byť môžem dať príklad ako malé deti, ktoré snívajú a majú sny teda o tom, čo budú robiť v dospelosti, a pričom dnešný človek v spoločnosti niekedy tieto sny nemá a stráca, pretože nemá na ne čas. Volám sa Ivan Valach a stojím si za názorom.